Kto ti to nahovoril, synak? Kto ti to vtlkol do hlavy? Čo, nepoznáš svoju mamu? Vieš, že nezvláda utrpenie. A v akom je potom stave? Nerobím to pre zábavu. Otec, viem, čo sú to za lieky. Nemá to nič spoločné s maminným stavom. Sú predsa od lekára. Všetky sú... Od akého lekára? Koľko receptov ti dal? 10? Aby si mal zásoby? A povedal ti, aby si použil celú fľaštičku? Takže si myslíš, že klamem? A že vedome ubližujem tvojej mame? A neubližuješ. Nebuď smiešný, Alas. Vážne si to myslíš? Na internete som čítal, že už len pár kvapiek by uspal ostatného koňa. Naša mama je drobná žena. Pamätám si túto fľaštičku. Veľmi dobre. Tajne som ťa sledoval, keď uniesli Jamana. Dával si jej to isté. Tak mi odpovedz, dával si jej to? Alas. Hovoril si, že jej bude lepšie. Ale nikdy jej lepšie nebolo. Vraj spravíš všetko, čo bude v tvojich silách, ale... nedostala sa z toho. Alas, počúvaj ma. Nie, tak veľmi si sa snažil. A mama aj tak nepohla ani prstom. Ukázalo sa, že jej to robil jej milovaný manžel. Náš otec ubližoval mame. Alas. Pripravil si nás o mamu, otec! Veď bola duchom neprítomná! Áno, bol som pri tom. Ale hlavne som bol pri svojich deťoch. Chránil som si rodinu. Opäť sa so mnou chcela rozviesť. A tým by ma odtrhla od vás. Nenávidela ma rovnako ako dnes. Keby otvorila oči, hneď by ma vyhodila. Čo ti mám na to povedať? Teraz ťa musím vyhodiť ja. Nechal si to na mňa. Serhan! Serhan? Serhan, čo sa ti stalo? Alas našiel lieky, ktoré som dával Neslihan. Tak vidíš, to nemohlo dopadnúť inak. Bol si neopatrný, nenapadlo ti, že ťa všetci sledujú. Zavri ústa. Už toho mám plné zuby. Čo si mu povedal? Ako to zobral?
Povedal som mu, že sa chcela rozviesť. A ja som nechcel prísť o svoje deti. Mal si mu povedať, že si to urobil, aby neprišla na to, že si dal uniesť Diamana Aliho a ona by to raz zistila. Šebnem, to stačí. Netlač na mňa. Aj tak je to tvoja vina. Len kvôli tebe som dnes tu. Tak na mňa netlač. Diaman Ali prinútil hovoriť tvojho šoféra. To ja viem. Ale odkiaľ to vieš ty? Viem to od Ruje. Čo urobíš? Odovzdám ťa polícii. Chytím ťa za ruku a poviem, ona ho zabila. Dostanem sa z toho. Sarhan, ja som nemala inú možnosť. Vôbec ma neprekvapuje, že ťa tu vidí. Ale ako si mohla? Si predsa neslíhanina najlepšia kamarátka. Nehambíš sa, Šebnem? Ako si sa jej mohla po celý čas pozerať do očí? Neviem, o čom to hovoríte, šéf. Nerozumiem tomu. Prestaň! Všetko viem. Nehraj tu predo mnou divadlo. Počul som to na vlastné uši. Chceš ho s ľadom alebo čisté, drahá? Takže sa z Neslihan nechystáš rozviesť, je to tak? Čo teraz, keď si k tomu tak blízko? Čo vlastne chceš? Chceš ich moc? Šebnem? Alebo to impérium, pre ktoré som toľko rokov tvrdo pracoval. Mňa? Svoju milenku, ktorú naťahuješ už 20 rokov. Počúvaj ma. Odteraz sa neopováš ani len priblížiť k Neslihan. Nechcem ťa ani vidieť v jej blízkosti. Neopováš sa čo i len prejsť okolo jej dverí. Rozumieš mi? Dal som skontrolovať tvoje účty. Nič neskryješ, Šebnem. Preskúmam všetko. Ja si ťa preklepnem. Zistím, komu išli všetky tie peniaze, ktoré si posielala do zahraničia. Posielala si ich po úteku svojho brata Ilkera a ak je za tým všetkým on, tak sa teš. Ale Ešref, čo s tým má Ilker? Prečo by som mu posielala peniaze? Buď už ticho, mlč! Ilker bez tvojho zvolenia ani len nedýchal. To je práca vás dvoch. Všetko ste zvalili na môjho syna. To vy ste ho pripravili o život. Okrem toho, môj syn nespáchal samovraždu. Vy ste ho zabili v jednom. Neverím vlastným ušiam, Ešref. Prosím, to je fakt smiešné, prepáčte, ale... Uveríš, už čoskoro budem mať dôkazy. Vyžiadam si ďalšiu pitevnú správu. Dám otvoriť hrob svojho syna. A tak, ako sa volám Ešref Ali Soysalan, prisahám ti, že táto špina nakoniec povedie k Serhanovi. Môžete sa tešiť. Obaja zhnijete vo väzení. Obaja zhnijete vo väzení. No tak, Ešref, prosím vás. Čo to robíš? Prosím, Pusti ma. počkajte, určite došlo k nedorozumeniu. Prosím vás, Vypadni. počkajte, vysvetlím vám Čo to. chceš vysvetľovať? Všetko som počul. Čo to robíš? Polož tú zbraň. Povedal som, polož tú zbraň. Šebnem, spamätaj sa. Viete, Ešref, Hneď si sadni. Polož tú zbraň. prepáčte. Nechcela som, aby to takto dopadlo. Šebnem. Pokoj, nič sa nestalo. Nič sa nestalo. Nie som decko, čo? Máš pocit, že neviem narátať do 5? Toto je dnes už druhýkrát a mňa to vytáča, mám toho po krk. Chlapci, už ma nehnevajte a konečne mi vysvetlite, čo sa tam stalo.
No... Serhanovho vodiča som zamkol u nás. A poriadne sme ho zbili. Skvelé, synak. Ale... vysypal všetko, čo vedel. A presne o to nám išlo. Aj to, že Serhan má komplica. Koho? To nevieme. Zatiaľ. Ale už čoskoro sa to dozvieme. Samozrejme. Určite sa to dozviete, pán detektív. Zostaň tu chvíľu sedieť. Chlapci, hovorím vám obom. Ak sa dozviete niečo ohľadom tohto vyšetrovania, i hneď to oznámte polícii. Sami nerobte nič. Tí ľudia môžu byť nebezpeční. Je to jasné? Rozumiem, pán doktor. Ja som vybavený. Povedal som, že rozumiem. Pomôž mi, musím stať asi. Počkajte, dobre, Prosím, pomaly. pomôž mi. Vydržte, prosím. Pôjdem, nájdem Serhana. Dobre, pomaly. Neslyham, prosím. Mami, čo to robíš? Mami, čo to robíš, mami? Sadni si. Vraj mi podával lieky. Musím ísť za Serhanom. Musím ho nájsť, nech je kdekoľvek. Deti sú s ním, musím ísť za nimi. Nesliha. Teraz nie. Oddychni si, prosím. Musím tam ineď ísť. Pamätám si to. Takýto stav si pamätám. Bola som v ňom, keď som prišla o teba. Bolo to... ako by som bola v tranze. Chcem vydať zvuk, ale nejde to. Chcem zavolať pomoc, zdvihnúť ruku, ale nemôžem. Poznám ten stav. Tento stav dobre poznám. Myslela som si, že mám ťažkú depresiu. A že s tým súvisia aj moje ďalšie problémy. A preto som sa nemohla hýbať. Bola som mimo, nevládna. A on mi vtedy, a ako aj teraz, podával tie odporné lieky. Dobre, je koniec. Nie je koniec. Stále ma to bolí. Tá neutíchajúca bolesť. Cítia ju aj moje deti. Stále je tu. Serhan ma zničil, aj moje deti. Zničil nás všetkých. Zničil nás. Mami, už ti nikto neublíži. Ver mi, odteraz si v bezpečí. Sľubujem, že ťa ochránim. Zničil ma a zničil aj moje deti. Serhan nás všetkých zničil. Zničil ma ten muž, nás zničil Ali. Čo
Čo tu robíš, Alas? Prišiel som po mamu. Ja ťa dnu nepustím. Otoč sa a zmizni. Vypadni. Vieš, čo si tá žena prežila? Tvoj otec ju nadrogoval. Kde si bol? Ty kde si bol? Ty si to nevidel? Alebo si to ignoroval, pretože nenávidíš Yamana? Nič o tom nevieš. Pusti ma. Počúvaj ma, pochopila som, že nevieš byť dobrým bratom, ani priateľom a ani milencom, ale... aspoň buď dobrým synom. Mama? Alas, hovorím ti, že ťa tu nechcú, tak ma počúvni. Ty o tom nebudeš rozhodovať, jasné? Alas, čo tu robíš? Vypadni! Kde je moja mama? Je tam? Mama! Alas, čo si to dovoluješ? Padaj z nášho domu. Vezmem si mamu. Myslíš si, že ti to dovolím? Na to zabudni. Upokoj sa, synak. Choď, Alas, odiď odtiaľto. Ja bez nej neodídem. Prestaň s tým! Pán doktor, nechajte ho, tento herec si koleduje. Padaj, Alas! Nie, nezastavíte ma. Mamu si vezmem domov. Mama sa do toho pekla už nikdy nevráti. Ale vráti. Alas, nechci, aby som sa na teba naštval. Kým bude ten bastard Serhan v dome, naša mama sa tam už nevráti. Ale ja som otca vyhodil! Už je preč! Čo viac odo mňa chceš? Alas. Mami. Je mi to veľmi ľúto. Veľmi ma to mrzí. Je mi to ľúto. Tak ľúto, mami. Je mi to ľúto. Mrzí ma to. Mrzí ma to. Je koniec, miláči. Len pokoj, už je koniec. Máš nejaký problém? Prečo si prišiel? Pretože ste sa neozvali. Takéto veci sa nedajú vyriešiť za hodinu. Musíš počkať 1-2 dní. Ide o vážnu vec. Nechcete, aby som prehovoril. Vezmi si ich. Čo mám s týmto robiť? Predaj ich. Predáš ich kdekoľvek. Zarobíš na nich pekný majetok. A zvyšok ti dám neskôr. A ukáž sa tu len vtedy, keď sa dohodneme. Ty si slabá. Mala by si dlhšie oddychovať. V tej diere? Aby jej bolo ešte horšie? Pokoj, pri mne sa máme nič nestane. Spoľahni sa. Prestaňte, prosím, stačí. Stačí. Alas, necháš nás na chvíľku, prosím. Prečo? No tak, prosím. No tak. Ďakujem ti. Teda, mohlo to byť oveľa lepšie, keby si s nimi neprepadol dom. Ale čo s tým narobím? Si ako tvoj otec. A som na to hrdý. A ja som na teba hrdá.
Ďakujem, že si ma zobudil z veľmi hlbokého spánku. Veľmi pekne ti ďakujem. Tak vítaj medzi nami, šípková rúženka. Ty môj princ. Mami? Tvoj telefon zostal doma. Prosím, hovorte. Rozumiem. Dobre. Čo je? Mami? Dokončili pitvu. Môžeme si ísť zobrať telo. Dám vám vedieť. Ozvem sa vám. Poďme. Alas, dávaj na ňu pozor. A nerob hlúposti. Ako vždy, drahý braček. Tvoja mama už bude v poriadku. Neboj sa. A čaká vás tá najväčšia skúška, synak. Pohreb pána Ešrefa. Všetci budú na vás upierať zrak. Poďme. Poď. Dnes pochovali známeho podnikateľa Ešrefa Aliho Soysalana, ktorého nedávno zavraždili. Na pohrebe, na ktorý nepustili novinárov, sa zúčastnili mnohí podnikatelia a politici. Zatiaľ, čo sa polícia zaoberá vyšetrovaním vraždy, mnohé otázky vyvolala skutočnosť, že jeho zať, Serhan Soysalan, sa na pohrebe nezúčastnil. Všetky oči sa upierajú na spomienkovú slávnosť, ktorá sa bude konať večer v nadácii Soysalanovcov. Prosím vás. Umožnite viac, prosím vás. Ustúpte, no tak. Ďakujem vám. Ďakujem. Mami, Áno, synček. mám tých ľudí poslať preč. Nie, nechaj ich. Nechcem žiadne problémy. Poď ideme domov. Asi máš nejaký vážny problém, Metin. Alebo na mňa prešebnem naozaj žiarliš? Povedal som, čo som mal. A ty si vyber, čo chceš. Hlavne sa od nej drž ďalej. Kde je Ali? Išiel hore, čo skoro sa vráti. Deti, choďte do svojich izieb a trochu si oddychnite.
Večer nás čaká spomienková slávnosť na počesť Starkého. Nie, Čala, tvoj otec nepríde. Tak nehovor o rodine. Nemohol sa zúčastniť na pohrebe starého otca. Ani to si mu nedovolila. Čala, teraz to nechaj. Kvôli jednému hlúpemu obvineniu si za 2 minúty vymazal otca z nášho života. Čala. Ty máš vždy výhovorky. Čala, prestaň. Nemohol prísť ani na pohreb starého otca, to ti neprekáža, ale... Muselo to tak byť. Hovorte si, čo chcete. Chcem, aby otec prišiel na spomienkovú slávnosť. A môžem ho hneď zavolať. Nebuď smiešná, daj mi to. Uvedomujete si, že táto rodina umiera kvôli nášmu otcovi? Nemôžete byť taký nevďačný, toto je čistá nevďačnosť. Mama. Čo to robíš, Dobre, Čala? deti. Mama! Počakaj, choď, ak nemáš odpoveď, okamžite Čala! uteč. Mama! Prečo sa takto správaš? Tvoj otec roky ubližoval tvojej mame. Roky jej podával sedatíva, tak o čo ti teraz ide? Čože? Asi. Klame. Klame ako vždy.